Kto si? Povedz mi to pekne po poriadku. Nech nehľadám na teba skratku. Nech neriešim ďalšiu hádku. Máš to depku, obmedzenú lepku slov. Kto si? Povedz mi to pekne po poriadku. Nech nehľadám na teba skratku. Nech neriešim ďalšiu hádku. Máš to depku, obmedzenú lepku slov. Kto si? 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 Ruky hore obliž vajca, temnota sa vracia tam, kde sa v temnote druhý stratia do zajatia, kde život madia. By som nechcel, keď sa nenavrátia o seba postarať sa, tak životom svojim platia. Sami ani o tom nevedia a do popredia idú ako do povetria s diablom radca. No tak radšej snaž sa a v sebe váž sa, lebo posol je len osoba ďalšia, pri mne strážna, pri tebe vec vážna. Polka miu, sekundárne situačná, i Tatianu sa mračná, sa nájde odvaha statočná, no nedostatočná a mysel je vtedy lačná. Jednoznačná odpoveď nie je sebestačná a ostaješ pič tu i ako látka penetračná. Ako látka penetračná. Kto si? Ako látka penetračná. Kto si? Okolo mojej osy pod podzemie prosí, čo on v tele nosí, naokolo trúsi, robí to on musí, ináč sa udusí a sebe sa vnusí. Kto si? Okolo mojej osy pod podzemie prosí, čo on v tele nosí, naokolo trúsi, robí to on musí, ináč sa udusí a sebe sa vnusí.